Stretnutie prezidentov Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča a Poľskej republiky Bronislava Komorovského sa uskutočnilo v Oraviciach. Prezidenti hovorili aj o možnostiach spoločnej kandidatúry pre zimné poľsko-slovenské olympijské hry, ktoré by nielen obidvom štátom, ale hlavne regiónom pomohli k ich rozvoju. Súčasťou stretnutia politickej garnitúry oboch krajín bol aj 5. ročník medzinárodných lyžiarskych pretekov Stopa bez hraníc. Záštitu nad športovým podujatím prevzali hlavy štátov. A že zajtra tak symbolicky odštartujeme aj taký beh priateľstva na bežkách. A to bude ten symbol takej, by som povedal, potreby hľadať spoločné cesty k takej spolupráci, nielen z pohľadu fyzickej práce, ale aj takého športového vyžitia. To je takže znakomitá okazja do podkreślenia. Je to zároveň veľmi výrazné znamenie, že tieto bežkárske preteky sú takým signálom a znamením, že môžu byť dobrým začiatkom o uchádzanie sa o organizáciu zimných olympijských hier tu cez hranicu. Pred 5 rokmi sme tú myšlienku vlastne spojiť tieto zimné strediská, poľské a slovenské, ale už sa to teda samozrejme tak dostáva do povedomia, že myslím si, že len otázka času bude to nielen takéto športovo a turistické podujatie, ale raz to môže prerazať aj do veľkého medzinárodného preteku športového, teda bežeckých pretekov. Trať viedla z poľského Vitova do slovenských Oravíc. Merala takmer 15 kilometrov. Svoje sily si vyskúšali športovci v mužskej a ženskej kategórii. Na cezhraničný pretek prišlo tento rok takmer 250 účastníkov. Podujatie malo vysokú športovú a spoločenskú úroveň. Poľskí lyžiari opäť viedli. V kategórii muži obsadil prvú priečku Patrik Chudoba. Zo žien si prvenstvo vybojovala Magdalena Kožielská. Zo Slovákov sa do 3. pozície prebojovala Rafael Lonský z Dolného Kubína. Závody były udane. Súťaž bola úspešná, veľa účastníkov bolo a bola aj dobrá trasa. Dobre sa behalo. Ako vnímaš to, že tu bolo 250 pretekárov zo Slovenska, ale aj Poľska? Tak stretli sa, dúfam, že sa aj niekto zoznámil, aspoň teda ja ako organizátorka som si celkom som sa zoznámila s viacerými. Z Oravíc pre televíziu Oravia Monika Huráková.